Moc děkuji všem předplatitelům na platformě Hero Hero. Díky vám můžu věnovat čas důkladné rešerši, svobodně tvořit a natáčet rozhovory, které vás doufám baví. Neskutočne krásny chlapec. Wow. Sexy bol naozaj ako je topka. Co to robíš s tými ženskými? Veľmi pekne si to povedala. Dvakrát ma jedna kojila kolostrum, tak som cecal. Že v rámci normy. Neznášam slovo pauza. Nedávajme im trojciferné čísla. To som brightlingy. Ty kokos, dúfam, že sa tam dostane na vecko. Je to hamba. Ty si vlastne dělal stand-up. Mm-hmm. Byl si rapér. Áno, teraz niekde som čítal článok, že rapér Bekim. Ja som urobil dve CDčka a to bolo tak proste, lebo som strašne rád skúšal nové veci, strašne rád a bavilo ma to, ale nejak som sa tam akože extrémne nenašiel. Bol to špatný? Čože? Bol to špatný? Nebo... Z mojej strany? No čo, akože, čo ja viem, myslím si, že niektoré veci neboli úplne najlepšie, samozrejme niektorí riešili, že to čo má za flow a tak, ale ja som ani nevedel, čo je flow, hej. A absolútne som nevedel, čo je beat a tieto veci, absolútne ma to nejak, vieš, že som sa čudoval, že čo tí ľudia dokážu riešiť. Ja som sa chcel proste zabaviť, to bolo celé. A zabavil som sa, urobil som si klipy nejaké, vyskúšal som si ísť na pódium, ale odstupom času zisťujem, že nemenil by som to, ja som strašne rád. Teraz som robil novú pesničku s Fape, ma zavolala. Ja som strašne rád, že som to skúsil, ale ja mám rád, keď idem na pódium a rozprávam. Ale nezažil som nikdy, že by ľudia spievali moju pesničku, takže keby spievali moju pesničku, možno by to bol lepší pocit. A už víš, čo je flow. Už viem, čo je flow. Ale keď mi tam písali, čo je flow, som bol kamarátovým, čo je drbe, čo to je, vieš, som vôbec nevedel. A ja som nevedel, ak sa to píše, ja som na mňa napísal slohovú prácu. Ja som nemal rozdelené, vieš, ja som nemal refrén. Keď mi povedal refrén, ja som povedal, aha, refrén. Takže to bolo čisto úplne len tak zo srandy. Ale teším sa z toho, že aj so známymi ľuďmi mám nejaké pesničky a odstupom času ostalo mi nejakých 1000 CD-čiek, čo sa nepredalo, tak to rozdávam ku káve a tak, vieš, vo fitku u nás máme, že CD-čko ku káve a možno na tú hudbu iba ešte nedozrelo. Možno za 5 rokov si povedia, tak toto je palba, tento človek bez flow. Dostaneš Slavíka. No je. Celoživotní přínos. To by bola paráda. No a či flow si ti páči? Mne zo slovenských? Zo slovenských rapera. Poslednú dobu ja strašne odpovedám z Moma. Uh-huh. Akože tak Slovák je Momo. Momentálne teraz, akože fakt, mal som ho v podcaste, tak som si začal počúvať viac jeho veci. A klobúk dole je to, že je naložené, takže Momo. A Šiech. Ty kokso, jak sa volá, teraz mi to vypadlo. Počkaj. Jak vypadá, je pekné? Máme rozdelený svety. Jak sa volá? Teraz mi povedáte. Viktor Šín. Jo, aha. Ten mi hral teraz na poslednú dobu. Viktor Šín. On mi hral. A zo Slovákov ešte Alan Murin. Jasne, taký R&Bčko. Hej, jo? Toto. Takže ty už si nejsi rapér, už nejsi... Ale ešte dám niečo, bo ja zaskočím ľudí, že povedia, že wow. A si moderátor, nebo či si influencer teď? Živím sa aj ako moderátor, moderujem v rádiu, mám svoju šovku, takže tým sa živím a influencer, to slovo je také, vieš, ale v podstate som. Nehambím sa za to, takže som aj influencer, aj moderátor. No víš, co si víc? Co ti vynáši víc peniaz, to si. Mne čo vynáša najviac peniazy, hej? To bude prvá časť asi Instagram. Na prvom mieste. Druhé miesto sú vystúpenia a tieto prednášky a také. A tretie je fitko. Mám v Pezinku crossfit a revolk s kamarátom. Už to vydeláva, jo? Tak, prvý rok. Pre mňa, hej, pre mňa. Takže, ale to, my to máme 6. rok fungujeme, takže už by sa patrilo. Že rádio mocné. A rádio... To je, dajme to, že na tú rovnakú váhu, že to fitko a to rádio mám veľmi podobné. Ale hovorím, ja som v rádiu, vieš, že ja mám 4-krát do mesiaca tam šovku, takže nemôžem povedať, že rádio mi nevinia, že rádio je tiež pekný príjem, ale je to rovnaké, si myslím, teraz v poslednú dobu s tým fitkom. Je pre tebe dôležitý vydelávať hodne peniaz? Je to pekné vydelávať peniaze, keď... Tak vieš, venujem tomu veľa času, tomu, čo robím. A som rád, keď vidím nejakú odozvu z toho.
ale robil som veľa týchto vecí a ešte som peniaze z toho nemal. Takže je to pekné zarábať, ale hovorím, že treba robiť, aj keď človek tomu verí, a ja som tomu veril všetkému, tak som to robil aj v podstate zadarmo. A kdyby si sa mohol vybrať vôbec nepracovať a mít peníze? Mohol by som to robiť, lebo som to nepotreboval pracovať. Kdyby si mohol jenom cestovať a peníze, ale skákali by ti peníze na účet, pracoval to by si? To by ťa nebavilo. Nie? To koho by to bavilo? Mne by to chvíľku bavilo. Chvíľku jo. Chvíľu. Ja som tiež nemusel robiť, vieš. Tiež som mohol si povedať, že som na vozíku, mám nejaký dôchodok, rodičia by mi dávali nejaké peniaze. Tiež som nemusel nič robiť, ale skúšal som, vieš. Lebo ako náhle človek není nejakým prínosom nemá pre túto spoločnosť, alebo že stagnuje doma, neviem, či ma to bavilo a naplňalo. Presne si povedal tých chvíľu, poviem na 2 mesiace na dovolenku, vieš, minieš peniaze a potom čo? Potom čo ďalšie peniaze a zase... Mňa to baví to, čo robím, takže... Môžeš prozradiť, aký dostávaš dôchod? Kolik eur? To nepoviem. Vieš, prečo to nepoviem? Ja ti presne poviem, prečo to nepoviem. Lebo na Slovensku to je tak, že niekto má 350, niekto 250, niekto má 1500. Tak? Naozaj. A od čoho si to vie? Ja neviem. Aha. Ja vôbec neviem. Takže ja sa o dôchodku absolútne nevyjadrujem, ani som sa nikdy nevyjadroval. Ale viem povedať jednu vec, že keď chce štát reálne pomáhať týmto ľuďom, tak nedávajme im trojciferné čísla. Je to hanba. A nech o tomto celom nerozhodujú zdraví. Nech o tomto rozhodujú o týchto príspevkoch ľudia, ktorí to žijú. Zdravý človek, ani ty, ani jeden odtiaľ to. Neurážam vás. Neviete, čo všetko títo ľudia potrebujú, takže máme to zle nastavené. Ale vy to máte zle nastavené našťastie v Čechách, že to všade to je takto proste. Myslím si, že netreba házať tým ľuďom, ktorí sú handicapovaní, polena ešte pod kolesa. No jasne. A treba im viacej reálne pomáhať. Uh-huh. A v čem sú ešte ty polena pod kolama? Kromne toho, že proste ten duchot je smiešný. Jako v čem pociťuješ vlastne omezení? Tak chválim veľmi výber, kde sme teraz. Hej? Že strašne si vážim, že keď ma niekto niekam zavolá, tak je to v podstate bezbariérové. To je u mňa ako veľký plus. A toto je, že veľký mínus, čo sa týka na Slovensku, že tie bariéry sú všade. Hej, že lepší sa to samozrejme, keď to porovnám. Ja som 18 rokov na vozíku, keď to porovnám, tak je to dosť lepšie. Ale stále je to také... Neviem, aký idiot kolauduje nové reštaurácie. Hej. Prečo nespravíme dve vecka v reštaurácii, ktoré sú vozičkárske? Zdravý človek sa vie vyšťať na vozičkárskom vecku, ale vozičkár sa nevie vyšťať na zdravom vecku. Teda ja tam preskočím, ale nie každý to vie, vieš, niekto má elektrický vozík, niekto taký. Takže bariéry sú všade, ale veľmi musím pochváliť rôzne reštaurácie, ktoré mi napísali, že ma evidujú a že na margo mňa prerobili vlastne normálne reštauráciu. Na vozičkársku toaletu, tak myslím. To sa teším. Lebo nepomôžu iba mňa, ale pomôžu ďalším XY ľuďom. Ja som jednou registrovala situáciu, že sice mieli toaletu pro vozičkáře, ale bola zamčená. Toto je väčšinou jak všade. Toto je všade, ono to je kvôli tomu, lebo spoločnosť, v ktorej žijeme, aj napriek tomu, že je zdravý človek, tak ide na to vozičkárske vecko. Lebo si myslí, že to je čisté. Takže to zatvárajú. Mm-hmm. Kľúč na recepcii niekde, mal by si ísť pre ňo. Len treba si uvedomiť, že vozičkár, keď mu treba šťať alebo niečo, tak potrebuje ísť rýchlo. Mm. Nemá čas na to. Žiaľ, to je spoločnosť, v ktorej žijeme. Že zdraví ľudia parkujú na vozičkárskych miestach. Neviem, prečo sa to rieši pokutami, vieš. Absolútne nechápam, aká pokuta. Mm-hmm. Som to riešil úplne inak. Takže, kde žijeme, tak sa musí zamykať. Mm-hmm. Poďme sa vrátiť k tomu, kdo si a co děláš. Mm-hmm. Myslím si, že ty si velice charizmatický človek a vlastne veľká časť úspiechu, ktorý máš vlastne, je díky tomu, že proste si to flow. Frajer. Je to spíš taký vibe, hej?
Myslíš si, že charizmatický člověk jako ty může být kdokoliv? Jako, že může dělat cokoliv? A bude tím pádem jako úspěšný? Vidíš, že jsem robil rebaníček. Nikdo ma nikam nevolal na žádné vkrémky, aby som tam nepoval. Podle mě nie. Podle mě nie, určitě se to nedá. Musí ti něco sedět, víš. A ani ta charizma ti nedokáže pomoct při všetkom. Ty si myslíš o sobě, co ti jde nejvíc? Co vlastně umíš nejvíc? Ja? Čo akože umím najvíc? Umím a podľa mňa ja viem veľmi dobre rozprávať, si myslím. Viem byť vtipný, to si tiež myslím. Ale v konečnom dôsledku postupom času, keď pozerám na všetko, čo robím, tak zisťujem, že viem strašne dobre namotivovať ľudí bez toho, aby som im hovoril nejaké obecný frázy. Presne tak. Ja ich motivujem môjim výsledkom, ktorý je vidieť. Takže myslím si, že toto mi ide asi najviac. Že taká tá nechcená motivácia. Vieš, že proste nedávam tomu nejakú úplnú sústredenosť, že teraz toto ja chcem namotivovať tých ľudí, ale robím to normálne. A ľudia si z toho niečo berú. Aspoň to vidím v tých správach, v tých komentoch, vieš. Mne toľko detí, teda rodičov písalo za ochrnuté alebo choré deti, že videli ma, jak sa znova postavím, jak cvičím, že začali cvičiť, začali na sebe makať. Takže toto mi podľa mňa ide veľmi dobre, si myslím. A začal som to vnímať asi ešte raz. A všimáš si, že třeba materiálny úspech je pro lidi motivace? Jo, že proste, když sa na tebe podívam, tak ty máš Rolexky, Supreme. Myslíš, že... Nemám Rolexky. Nemáš Rolexky? Nemám. Čo to je? To sú Breitlingy. Ale nemám Rolexky. Strašne by som chcel, ale nemám na ne peniaze. Možno by som aj mal, ale je mi to ľúto dať. A to sú určite také drahé hodinky. Sú drahé, ale Rolexky sú to není. Ale sú drahé, ale nie sú to Rolexky. A pre mňa sú všechny drahé hodinky Rolexky, víš? Vieš čo, ale áno. Ale ja si myslím, že človek, ktorý si kúpi Rolexky, asi tie peniaze má a on ich nestratí. Lebo no ale lidi to čtou, túto informáciu čtou ako motivácie? Víš, akože proste sú to přece jenom symboly úspechu, tie drahé veci. Je to symbol úspechu, ale ja si to rád kúpim niekedy, nevždy, mám normálne doma milión hociakých vecí, rád si kúpim peknú vec, ale ja si na tom nezakladám. Ne, no. Mne zajímá, to chápu, mne zajímá, jestli si všímáš, že pro lidi, ktorí ťa poslouchají, je to taky... To si myslím, že u mňa nie. Ne. U mňa určite nie. U Rytmuse, hej. Vieš, u Rytmuse asi áno, ale u mňa určite nie, ale skorej to je u tých, tá mládež teraz tak vyrastá, lebo keď si pozrieš tie hociaké klipy, čo sú teraz, tak všetci sa píšia tým, čo mám na sebe. Takže tá mládež chce byť jak oni, vieš, a dostane výplatu 800 eur a kúpi si mikinu. Mm-hmm. To mi nepríde úplne normálne. A potom je zrožek, vieš, že keď máš peniaze, si kúp, tiež sa z toho, je to pekné, ale aspoň bývaj jak človek. Mm-hmm. Vieš, čo myslím, že treba si tie hodnoty upratať. Jo. OK, jdeme na tvoji moderátorskou kariéru. Ty si dostal i ocenění, podcast. Ano. Takže ty si vlastně profesionál, co se moderování týče. To by som nepovedal tak úplně, ale moderujem. Hej. Profesionál je také dost odvážné slovo. Myslíš si, že dělat rozhovory může každý? Nie. Nie? Myslím si, že nie. Myslím si, že nie. A ja som po troch rozhovoroch mojich prvých ešte utekal. Chcel som povedať, že končím. Aj po prvej moderovačke v rádiu som chcel povedať, že to nedám. A myslím si, že nie. Proste sú ľudia, ktorí nemajú na to akože nejaké vlohy, aby viedli. A aké to musí byť vlohy? Neviem, že aké to musia byť vlohy, ale musíš proste vedieť rozprávať, musíš vedieť reagovať, musíš nejak vedieť viesť ten rozhovor. Proste nemôžeš začať, ja neviem, nejakým... Počasím. Presne, keď to ma vždy nejak zaujíma. Takže asi aj sama to budeš vedieť povedať, že proste nemôže úplne každý robiť nejakého moderátora. To ja si myslím, že môže, ale ne vždycky ten rozhovor bude dobrý. Veľmi pekne si to povedala, takže v podstate sme sa zhodli. No a ja když som o tom přemýšľala, jakože správný moderátor nebo jako asi předpoklad toho, kdo udělá dobrý rozhovor, tak jsem si říkala, že to je určitě jako právě schopnost reagovat, ale to je asi nějaká základní inteligence toho člověka. Pak je to asi empatie, že se umíš vcítit do toho člověka, takže tím pádem si vybíráš ty otázky, které jsou
tak nějak jako, který mu sednou. A pak je to asi nějaký rozhled. Víš, jako že registruješ věci kolem a nějakým způsobem je za... Do toho rozhledu zakomponuješ. Čo já vím. No a tak asi to není úplně, že pre každého. A je dobré, že to povedala, že může to robiť každý, ale či to bude dobré, tak to už uvidíme. Mm. A když se připravuješ na rozhovory, tak koukáš na jiný rozhovory třeba na to? Já jsem toto robil z začátku a to není dobré. Nebylo to vůbec dobré, lebo stále mi tam někde zozadu hrála ta opýtaj sa toto. Takže nie. Zo začiatku som to robil, keď som bol trocha ešte v strese, tak som to robil a pozeral som si a pripravoval som si všetko a išiel som otázka za otázkou. Ale jak som ti povedal pred tým, než sme začali, tak ja som rád taký, že spontánny, takže si pripravím veci a tým, že ja veľmi málo pozerám podcasty, ktoré počúvame, pozerám, tak veľa rozhovorov som nevidel. Tak keď mi niekto napíše, že to sa už niekto opýtal 100-krát, môže byť opýtal, ale ja som sa o to nepýtal, takže ja som sa to opýtal. Mm-hmm. Takže už si to nepozerávam moc. Kdo je u vás na Slovensku rozhovorový bůh? Pre mňa? Bohyně. Pre mňa? Mm-hmm. Pre mňa Adela. Mm-hmm. Pre mňa taky. Pre mňa Adela určite je... Ti hovorím, že je ona, keď išla ku mne do podcastu, ja som sa mal pýtať. Ja som sa zosral. Ja som ju došiel, ona došla a ja som bol v prdelich. Že som nevedel, čo sa pýtam. Je. Ale teším sa z toho, že to bolo a že to je vonku. Pekný, perfektný. Zvuk? Obsahovo. Hej. Flow. Flow je dobrý? Flow výborné. Koko, to bol najväčší koment, ja som pozoril, čo je flow? Ja neviem, či som to ešte nenapísal kamarátovi, že flow, prisahám, ja neviem, či to tak nebolo. Ja som sa ptala Veroniky, což je naše produkční, jak ťa vníma. Ja vždycky ako nejak vnímam toho človeka, ale ráda si poslechnú, jak ho vnímají lidi v mém okolí. Vždycky ako když s niekým natáčem rozhovor, tak o tom říkám kamarátkam, co si o tom človeku myslíš. Zajímá mne ten pohled. Určite, to je super. A Veronika mi na tebe řekla, že ty si človek, ktorý ho má každý rád na Slovensku. Tomu ďakujem, Veronika, ale tomu tak úplne neverím. Tomu tak úplne neverím. Nemyslím si, že... Ty nejsi takový simpoš, co je ako každý miluje? Vieš, čo môže byť, že pre niektorých som, ale keď niektoré... No kto ťa nemá rád? No řekni. Určite sú. To takto ti neviem povedať, ale určite sú ľudia, ktorí ma nemajú rádi. Určite. Keď som bol... Menuje sa tu firmy, či nie? Môžeš. Keď som bol v reklame na Telekom, tak bolo to také dosť veľké, tá reklama. Vieš, bolo to všade, tak... A si videla, vieš, že čo si ľudia dokážu zavideť. Vieš, že ľudia zavidia peniaze. Aj napriek tomu, že si na vozíku. Že si handicapovaný, že máš chorobu nejakú. Ale si šťastný a máš peniaze, ľudia to zavidia. My žijeme v extrémne divnej dobe. Ty nezavidíš, ale kľudne by som dal tomu, čo zavidí, mu dal všetko, čo mám. Všetko. A mne stačí... Nech sa ráno zobudím, postavím, vyšním sa po stojačky a som šťastný človek. Ľudia si vôbec neuvedomujú, im utekajú také tie maličkosti, vieš. A vidia iba to na konci. Á, on má peniaze. Ale nevidia to, že keď som na dovolenke... Bol som síce na dovolenke v Mexiku na svadobnej ceste, lebo Laura tam chcela ísť. Ale to tam, to trápenie, nechcem pať trápenie, hej, ale ten boj, že... Kurva, ja by som mal niesť tú frajerku po tých schodoch, vieš, ne ona mňa. Takže nevždy to je ľahké a ľudia vidia iba to pekné. Ale poďme si pozrieť aj to, tie mínusy, vieš, niektoré. To na to si nedá zvyknúť? Na tieto veci? To, vieš, to ja ti to hovorím, ako aby si chápala, že ak to tí ľudia... Takto, viem, čo myslíš. Takto. Sú ľudia, ktorí povedia, že handicap, alebo čo sa im stalo, že im to je jedno, mne to nevadí. Klame. To človek klame. Proste každému to vadí. Ja som sa s tým naučil žiť a absolútne nemám problém o tom rozprávať, o všetkom. Smejem sa, milujem smiech, milujem si robiť srandu, ale sú momenty, kedy tam vzadu ti povie, ty kokos, porazím a teraz by som si šiel zabehať. To vždy príde. Už iba ide to o to, jak sa ty s tým vysporiadaš. Ja som taký, že v pohode, neriešim to, vieš. Mám veľmi dobrých ľudí okolo seba, kamarátov, ženu mám super, rodinu mám parádnu, vo všetkým mi pomáhajú. Takže nemal som s tým nikdy problém, ale vždy to musí, vždy, zdravý človek, keď je, bol predtým, tak vždy má taký ten, že vieš,
cením, že to tu máte bezbariérové, ale tá cesta sem v aute bola taká, rozmýšľal som, ty kokos, dúfam, že sa tam dostane na vecko, vieš. Mm-hmm. Vždy vzadu to je proste niečo. To povie, že vôbec, tak to buď mu drbe, alebo neviem. Mm-hmm. Vieš. No a dá sa zvyknúť na ten pocit, že si na niekom závislý? No, nemáš na výber. Nemáš na výber, takže buď chceš žiť život naplno a fungovať ako predtým, dajme to, ako chápeme sa, jak predtým proste, alebo bude mi vadiť, že som závislý na niekom a budem doma. Tak čo mám na, čo radšej? Ja som si radšej vybral voľbu, prekusnem to a chcem žiť. Chcem žiť normálne, mne sa to stalo, som mal 16, vieš. Takže ja sa nechcem nad tým pozastavovať. Mm-hmm. A keď potrebujem pomoc, tak o tú pomoc poviem. Tiež prišla, povedal som, že potrebujem vyložiť vozík z auta. Na tom nič zle není, ja si myslím. No určite ne. Takže... Mm-hmm. Len ide o to, kto jak si s tým vysporiada, vieš. Ja som sa s tým vysporiadal. Mm-hmm. Tak Veronika ťa vníma ako sympoše, ja ťa vnímam ako takovej slovenskej sex symbol. Hej. A to mi inak, teraz mi to niekto povedal, som bol na nejakej otváračke a z nevečina, kde od Čech. Ježiš, nejaká, neviem, kto to bol, tak niekto tiež povedal, že nejaký dokument tam bol, že neskutočný, krásny chlapec. Tak ďakujem, veľmi ma to teší. Sexy bol na vozíku, je topka, govor. No. No ja som pozerala s tebou nejaký rozhovor a tá moderátorka s tebou bola úplne hotová. Hey. Úplne. Hey. Jakože ja som si říkala, wow, co to robíš s těma ženskýma? To je jedna, tak toto by som až takto nepovedala, ale tak... Ale tak, áno, môže byť, neviem, neviem. No a vnímáš to ako pozornosť žen? A vieš čo? Asi áno. Asi áno, veď vnímaš to, že vieš, že ti niekto napíše a aj keď som bol akože bez Laury, vieš, že sme neboli spolu ešte, tak nemal som akože nejaký nikdy problém si nájsť frajerku, mm-hmm, kamarátku. Mm-hmm. A měl si takový ty někdy frajerky, že chtěli až moc pečovat? Víš, takový, že... Áno, áno, sú že také... Že tě chtěli kojit třeba? Až úplně až takto nie, ale je to strašně, to je milé. Je to strašně milé. Ja to mám strašně rád, keď ta baba chudátko nevie a snaží sa. Ale je to pekné a je to milé a nemal som až tak, ako dvakrát ma jedna kojila, ale iné. Ale tiež to bolo také, že v rámci normy, vieš, že iba začiatok má toho mlieka, to kolostrum. To bolo, že to ešte dalo. Sa ešte to mňa iba zasytilo. To je zdravější. Zdravé a ja mám kútich, začínajú a sa rozprávalo, vieš, vtedy, že tak som cecal. Teraz to máme takisto doma. Takže neměl si nejaký jebnutý úplne ako ne, holky? Nemal som. Všetko som mal také, že v pohode. Uh-huh. A jak tě vnímala tvoje žena, když jste se seznámili? Jako jinak než ostatní holky, či stejně? Minule jsem se s ní o tom nějak rozprával. Vůbec mě nepoznala, sice však nikdo mě vtedy nepoznal, to bylo ještě flow v tedy období. Takže mě se na ně strašně páčilo, že je se lubilo, že rozprávám, lebo on je taky tichší typ. A vnímala ma, robili jsme nějaký rozhovor, tam to hovorila teda, že jsem byl velmi sympatický a vtipný. To povedala. A že som sa jej páčil a bol som pekný, povedala. A že mal som kučeravé oči, dobre hovorím. Mm-hmm. Čo sú kučeravé oči? Jebateľné nejaké? Obidve mám zašité inak, ty kokos. Takže toto povedala vlastne niekde, tak to iba hovorím, že čo som od nej počul. Když si žádal o ruku svoju ženu, měl si pochybnosti o tom, že vlastne, že pro ní je to jako závazek s tebou být, nebo víš, jako, že jestli ti tam hrálo niekde vzadu? S Laurou som 8 rokov. A 8 rokov by osoba, ktorej niečo akoby vadilo, alebo že by to nedávala, nebola so mnou. Takže som nemal absolútne žiadnu pochybnosť. A priznám sa ti, že mne to ani toto, ani mi to hlavou, ani raz neprebehlo asi. Mm-hmm. Že nikdy. No, dobrá otázka, to bola inak. Nikdy mi to neprebehlo hlavou. Vôbec. Žena, ktorá sa dáva dokopy človekom, ktorý je na vozíku dobrovoľne a vie a zistila za ten čas, čo všetko potrebuje, aký je niekde problém a tak. A tu už ju poznáš tým pádom a vedel som, že určite by mi nepovedala, že nie a takisto som vedel, nerozmýšľal som nad tým takto inak,
že by som nejak obmedzil alebo niečo vôbec. Že, Takže to znamená, že z jej strany je to takový, že ti to ani nenapadlo, že by to bolo sobecké třeba. Presne, vôbec. Myslím si, že... Tak to je šťastie docela. Je to šťastie, ale je to aj to, že ako sa ten človek, ktorý má nejaký handicap, k tomu postaví. Keď budem doma s ňou a pokaždé budem hovoriť, ty kokos, drbne ma, toto sa mi nemalo stať, pozri sa, toto je ťažké. Tak tá žena, aj keď ťa bude chceť, tak už to nedá, lebo lezeš na nervy s tým. A chcel by si to občas hovoriť? Ja toto. No, akože si postiežovať. Vieš čo, ja keď potrebujem sa postiežovať, sa postiežujem, ale ja sa nestiežujem na to, že toto sa mi nemalo stať. To som sa asi nikdy na to nestiežoval. Ja sa stiažujem väčšinou na to, že som unavený, že je toho veľa. Takže to sa aj postiažujem. A ona mi teraz poslednú dobu hovorí, že bude rád, že môžeš niekde ísť, ja som doma s malou. Tak týmto sa jedine postiažujem. Ale inak, že by som sa stiažoval na dovolenke. Aj my sme mali taký otvorený rozhovor, vieš, normálne. Som mi povedal, že ty kokos, nemáš nervy z toho? Vieš, že neviem tu ísť do mora proste, že sa tam nedostanem? Vieš, ona mi to more nosila vo flaške. Litera pol ma oblievala. Mm. Takže tu si rozmyslí človek, vieš, že s kým je. No, ja si myslím, že som mal šťastie. Určite som mal, ale stále budem hovoriť, že aby ľudia, ktorí sú handicapovaní a náhodou toto budú pozerať, nespoliehali sa na to šťastie. Buďte proste sami sebou, nestežujte sa a snažte sa žiť naplno. A potom tie vztahy prídu samé. Lebo... Jo. Aspoň si myslím. Jo, když je človek spokojný sám so sebou, tak ja s ním pak každý spokojný. Ale presne tak to je. Ale presne tak to je, vieš. Môže byť charizmatický, jak kúčeravé oči mať, keď budem doma nadávať. Chápeš? Mm-hmm. Nikto by s tebou nebol. Jasne. No a prozradíš mi, vy ste měli krízy a ty si o tom mluvil v jednom rozhovoru. A s ňou. Rovno s ňou som o tom rozprával. No. S Laurou, hej. No a to bolo kvôli čemu? Vieš čo, bolo to kvôli tomu, že som mal to strašne veľa a robil som všetky detské domovy na Slovensku vystúpenia a nejak to na mňa doliehalo všetko. Doma sme sa menej rozprávali a... Takú depresiu som mňa? Depresiu nie. By som to nenazval, ale bol som taký, potom sme sa menej doma nejak rozprávali a my sme sa ani nepohádali, vieš. My sme sa normálne, že v dobrom sme si povedali, že nerozoberáme nejak moc takéto súkromné veci, ale je to, myslím, nič na tom není. A my sme sa nejak v dobrom v podstate povedali, že neznášam slovo pauza. Hej? Pauza je podľa mňa koniec vzťahu. Tak sme si povedali, že koľko uvidíme, čo bude ďalej. Bol som prvý, čo doliezol. Prvý. A som strašne rád za to, že mi odpísala. Takže bola to kríza, ale jedna z tých, ktorá mi otvorila oči a ukázala, že asi tu nikto lepší pre mňa není. Určite teda tu nikto lepší pre mňa není. A treba si vážiť to, čo máme doma. Aj keď nevždy to je super, vieš, že každý máme svoje chyby. Tak jak ja, aj ty, aj Laura, aj všetci. Takže som za tú chybu, som za tú pauzu rád a určite aj ona. Hnusná otázka ode mňa. Ale tak, prečo nie? Zapoď. Nejsem všeobecný sympoš, ja si to môžu dovolen. Cítiš nejaký benefity z toho, že si na vozíku? Benefity? Víš, ako napadlo... Parkujem a král. Napadlo mne, jestli třeba, když niekto je vúči tobie nejakým spôsobem, jak to říct, přátelský, nebo dostáváš nějakou pozornost, jestli ti tam jako nehraje někde vzadu, že to je jenom kvůli tomu, že jsi na vozíku, ne kvůli tomu, že jsi dobrý moderátor, dobrý stand-up komik, úplně. Dobrý člověk, ale prostě... Že to... A někdy je idiot, ale úplně s tebou souhlasím, toto všetko mohlo být na začátku, ale to nemůže vydržet 10 rokov, víš. Prostě tým ľuďom... Ja som sa toto pýtal aj na stand-upe, tuším, pokiaľ sa najmilím Jerryho, že nesmiejú sa tí ľudia na mne iba kvôli tomu, že som na vozíku. A on, že Braško, ty máš v sebe niečo také, že aj keby si tu bol ako zdravý, alebo by si nemal prst na nohe, alebo niečo, tak by sa smiali, lebo niečo z teba vyžaruje. Takže môže to byť pridaná hodnota to, že som na vozíku. Zo začiatku to mohlo byť, že to upútalo pozornosť, ale
Myslím si, že to nedá sa živiť. Nikdy si to nevyužil, nebo spíš nezneužil. Čo som na vozíku? Mm-hmm. Po každé, keď niekam volám do reštaurácie a potreba mi to donesli, aby mi to donesli von. To jedlo, vieš, lebo si neviem spraviť to. Dobrý deň, tu je Bekim. Prosím vás, je také normálne, lebo neviem si spraviť to. Ale inak si myslím, že som nezneužil nikdy. Že som, ja to aj tak nerad hovorím, že som Bekim, no čo, vieš, čo je Bekim. Vieš, že... zneužívam čo, že zaparkujem na vozička rok. A hovorím, toto zneužívam najviac, keď niekam volám. Tak dobrý, to je Bekim, keď sa čo nedá vybaviť, vieš, tak tam volám. Dobrý. Mm-hmm. A co sa týka třeba, ja neviem, že ti dají spolupráci. Jestli si neříkáš, jako, že si tu spolupráci dostal jenom kvôli tomu, že sa navozí. A vieš čo, ľudia, ktorí si pozrú moje spolupráce teraz, napríklad na Instagrame, tak vidia, že to je fakt, že dobre urobené, je tam vtip, je tam nápad a je to dobre spracované. Mm-hmm. Ja za tie spolupráce dostávam síce peniaze, ale ja si platím človeka, ktorý mi to točí, s ktorým to vymýšľam, že ja proste so všetkým, s čím som, nejak sa tam dokopy, tak chcem, aby som to bol ja, aby to dobre vyzeralo. A napríklad Telekom ma zavolali tiež ako vozičkára a tiež to bolo podľa mňa také tabu dovtedy. No pozri sa, vieš. Malo to úspech, tá kampaň, a otvorilo to ľuďom oči, že aj vozičkár, alebo nejak inak handicapovaný, dokáže v podstate niečo. A pomohlo to veľa ľuďom s handicapom. Takže som vďačný za to, že si ma všimli, napriek tomu, že som na vozíku, zavolali ma. A on, že nerozprávajú také veci, to sa môže stať. Som sa pýtal sám seba, že prečo práve ja. Že neviem si predstaviť, čo prežívali moji rodičia. Co by si dal za to, aby si to nestal? Že to je úplná halúz, ja tomu len nechápem, ale tak som si privolal podľa mňa po úraze veľa toho pekného. Nekecáš? Nerozumiem ľudí, ktorí si stiahnu na život. Že to sú slabošie, tí ľudia? To hlavne by som si dal, ale čo potom? Tieta Katka začala kašľať a ja, že no už to ide. Boli 4 sestričky alebo 3 a jedna doktorka, takže ja som im videl iba rite. Tak ja som plakal, ja som hreval tam úplne jak decko. Tatinovi šíbalo. Den s Conorem či život s manželkou? Ha. Koho vnímam, je Citrón a pre mňa to je veľmi dobrý komik. Dobrá otázka. Nie. Ďakujem za rozhovor, Bekim. Ja ďakujem. Díky moc, že si ma zavolala. A veľmi také, že nečakané otázky som dostal. Také, že ktoré mi v podstate ešte ani nikto nepoložil. Takže díky moc a dúfam, že sa vám to bude ľúbiť. Ďakujem tiež.